Sučany majú svoj obecný hasičský zbor už 11. rok. Obecní hasiči fungujú 24 hodín denne. Dispečing je prepojený aj s linkou 112 a profesionálnymi hasičmi z Martina. Keď zbadáme na svetelnej križovatke, väčšinou tam vznikajú dopravné nehody, tak reagujeme tak, že hneď vyšleme našu hliadku. Držíme nepretržitú prevádzku 24 hodín v stave na smene 1+3. V prvom rade ide o život a zdravie ľudí a v druhom poradí zachraňujeme majetok. Celkovo majú obecní hasiči 13 zamestnancov, 5 z nich zamestnáva obec, ostatní fungujú ako dobrovoľníci a raz za pol roka dostávajú namiesto pravidelného platu odmenu. Určite môžu ísť príkladom aj ostatným slovenským obciam. Vlastne robíme takú full robotu, ktorá sa stane vlastne na tej ceste alebo pri tej nejakej mimoriadnej udalosti. Všetko u nich funguje tak, ako u profíkov, výjazd do minúty, školenia či profesionálne oblečenie. Ak je napríklad hlásený požiar, tak si obliekame modré oblečenie a keď je hlásená dopravná nehoda, tak ideme v červenom. Tento týždeň vo svojom dvore rozoberali starú Tatrovku, od bývalej vlády získali peniaze na jej repasovanie. V ich aute nechýba ani defibrilátor, ktorý už na dopravných nehodách použili minimálne 10 krát. Jediné, čo by snáď potrebovali, je vyslobodzovacie náradie. To ich už má najlepšie roky za sebou. Vyslobodzovacie zariadenie, ktoré už nestíha pri takýchto dopravných nehodách, ktoré sú momentálne teraz. Prevažne mladí hasiči, ktorí majú svoje rodiny, sa dennodenne stretávajú na cestách s nešťastím, bolesťou a smrťou. Tak určite je to ťažké pre každého človeka, aj pre nás. Tak museli sme si zvyknúť na to. Zo Sučian pre televíziu Joj Andrea Lukoničová.